Prajem krásny zvyšok večera. Nezabúdajte, že program pokračuje naďalej a rovnako aj zajtra. A teraz už príjemný umelecký zážitok v podaní cirkovského symbolického orchestra pod vedením dirigenta Rudolfa Pavlíčiaka.
milí priatelia, teraz zahráme a zaspievame pieseň, ktorá spája všetkých Slovákov. A venujeme mu všetkým tým, ktorí sú vždy medzi nami.